Viete, čo sú skutočné inovácie? Vynálezy, ktoré spájajú ľudí a pomáhajú nám šetriť čas a peniaze. Všetko je dnes hyper, extra, ultra moderné. Všetko je dostupnejšie. A keď sa my ľudia spojíme, máme obrovskú silu. Nepotrebujeme žiadne zbytočné inštitúcie, ani drahé medzičlánky, dokonca ani banky. Lebo aj peniaze sú dnes oveľa bližšie. Keď si chcem na čokoľvek požičať, nechcem požičku zbytočne preplácať. Na čo platiť maržu a vysoké poplatky banky? Môžeme si predsa ľahko požičiavať navzájom. A zisk? Si rozdelíme medzi sebou, nie? A keď chceme investovať, chceme z toho mať užitok hlavne my. Sú to naše poctivo zarobené peniaze. Už ich nemusíme lacno dávať bankám, ktoré ich aj tak len draho požičajú ďalej, nie? A požičiavanie si navzájom je cool. Ale hlavne je to výhodné, jednoduché a tiež bezpečné. A funguje už viac ako 10 rokov v takmer všetkých krajinách západného sveta. Milióny klientov a stovky miliónov ušetrených peňazí, z ktorých majú užitok ľudia. Nie banky a iné drahé inštitúcie. To sú kolektívne pôžičky. U nás je to žltý melón. Jednoducho a výhodne si môžete požičiavať priamo od ľudí, s ktorými vás spojí. Bez skrytých poplatkov a nevýhodných úrokov. www.žltymelon.sk